Je tu ďalší diel série Nemecky s Jetim. Je tu posledná lekcia v kapitole Základy 1. Es ist ein Kind. Ono je dieťa. Gut. Dobre. Muž. Môžeme dať nejaký muž. Ein Mann. Alebo stačí na to iba Mann. Das Mädchen. To dievča. Der Mann. Ten muž. Dievča. Mädchen. Das Mädchen, to dievča. Die Frau. Tá žena. On je dobrý. Ist gut. Eine Frau, nejaká žena. Nejaká žena, nejaké dieťa. Eine Frau. Ein Mädchen. A posledné. Nemecká liga, čiže Bundesliga. Die Bundesliga. Perfektne.